Takže zdravím vás tu u môjho ďalšieho videjka. Ja mám novej, dúfam, že sa vám toto videjko páči. Nezabudni like, odber a zvončík. A som tu sám, hej, bohužiaľ. Nemám tu žiadnych kamarátov, je to Minecraft. Rozhodol som sa, že budem asi radšej natáčať Minecraft, lebo chápete, dostal som. No, neriešme, že dostal som proste ban. Hej, proste bohužiaľ som dostal ban, tak som to chcel napraviť. Akože ja už mám ban na tom serveri. Nie na tom, ale na inom a vlastne tým pádom vlastne tak nemôžem hrať na 14 dní, takže za 14 dní, chalani, 15. mája, 15. mája, alebo 15. mája proste budem natáčať videá z Minehubu a môžem byť, chalani, keď dáte odber, tak budem vám moc vďačný, lebo vďaka vám môžem byť možno youtuber, možno rank. Neviem, jak to povedať, ale nechcem to nejako vás obkecávať, viem, že už sme dlho, som vás obkecávať, tak snad sa vám toto páči, nezabudni like, odber, zvonček, hej, a neviem, prečo mám tento skin. Ako, neviem, lebo ja mám iný. Dobre, tak ideme zatiaľ na to. Počkaj. Aha, to som. Oni sú na hre. Dobre, tak zatiaľ to budem asi čakať. Budem brať tým red. Sakra. Dobre, tak. Sorry, že mám taký hlas, ale viete. No, proste troška mám chrípku, iba troška však. Každý má chrípku niekedy. A vlastne my si tu ideme zahrať Egg Warsy, hej, jak som hovoril. Tak zatiaľ môžete dať like, odber a zvonček, dokým proste sa štartne hra. Hej, rád vám budem vďačný, že fakt úplne vďačný za odber. Kámo, odber to je tá najdôležitejšia vec, lebo chcem byť rank youtuber na Minehubu. A z Minehubu môžem natáčať videá, ale až za 14 dní. Takže za 14 dní, chalani, keď dáme 2500 odberov, tak vy ste frajeri, kámo. Keď za 14 dní dáme 2500 odberov. To bude dosť dobré. 2500 odberov a budem natáčať. Jak vidíte, už len 30 sekúnd. Budeme čakať. Môžem si inak potom s vami napríklad hrať sumo, s vami keď chcete sumo môžem hrať tak ďalej. Takže keď vy, ktorí pozeráte toto video, tak vám budem vďačný za podporu. A my môžeme ísť na to. Zatiaľ. 2 sekundy? Dobre, ideme na to. Dobre, Egg Warsy je o tom, že vlastne je to nejak Bed Wars, ale Bed Warsy nie sú populárne. Egg Warsy sú lepšie. Kamaráti, mi musíš kradnúť. Na poser. Kámo, ja nemám nič. Kámo, nechajte mi tie goldy. Zase je ironia som. Tak to znič! More. To si slepý.
máte bloky? To vážne? Really? No ja ti môžem to ísť. Ja to môžem srať, chalani. Kamu ja neviem stavať. Kamu chalani, sorry, že hram jak nubák, ale tak som to dosť dlho nehral. Mal som pauzu. Ja. Prečo ja vyhadzujem meč? Čo som debil? More, čo? Kamu, ja sa to potrebujem naučiť hrať. Aha. Opa. Opa. Negram. Ne, čo som to chcel? Čo som to chcel? OK. Tak. Idem na stred. Tam ja sa nikoho nebojím a ničo. Dobre, kam? Poď. Dobre, poď. Pušuj. Dobre, kámo. To je jak ťažké. Jo. Tak GG, som dead! Ne, kámo, na to ne. Tak kámo, dávaj jedna. Čuráci. Kámo. Ne. Kámo! Ne, chalani, ja som počúvajte najlepší. Normálne. Počúvajte, ja som najlepší v tejto hre normálne. Som tu úplný bosák. Na čo tu mám toto? More. Sa snažím speedrunovať. Kamu, ja som ten najhorší PvP hráč. Československu. Kamu, však ja tu úplne hovno robím.
Akože no cap, ale tak ja to úplne nič. Yellow ty mě porazí. Nechcem brať gold, lebo ich nechcem stratiť. Posledný krát idem pušovať. Dobre, idem na ňo. Ja sa ničoho nebojím. Počkám si tu. Na neho, čakám. Mám čas. Aha, Diamond, tak Diamond! Ne, Diamond pickaxe. Ako, no flex, ale ja som najlepší, počúvajte. No, nikto nevie poraziť. Vôbec som neskopali. Ale niže. Kámo, tak to dík. Kam ja sa musím premenovať. Mám na hovno meno. Ja som... Really? Tak má Diamond. Kam... Vôbec to nebolo naplánované skapať teda čo. Dobre, tak... Dobre, chalani. Tak. Ja sa vám toto videjko páčilo. Nezabudni like, odber a zvoneček a podpor takého nubáka menom ja. No, ja. Base. Tak, podporte ma prosím odberom. Viem, že ja som ten najhorší PvP hráč. Nemusíte mi ani hovoriť. Hej, tak sa vám aspoň videjko páčilo. Nezabudni dať like, odber a zvoneček. Tak, čus, mores.